Prezentáciou by sme vám radi priblížili naše autobusové poznávacie zájazdy. Cestovná kancelária Turanka Travel má pre svojich klientov pripravených viac ako 150 termínov v niekoľkých desiatkách programov. Autobusová doprava na zájazdoch je zabezpečená prostredníctvom kvalitných zájazdových autobusov a ide o naše vlastné autobusy, ale aj autobusy našich spoľahlivých obchodných partnerov. Pri všetkých zájazdoch sú pre klientov garantované nástupné miesta v Nitre, Trnave a Bratislave. Zvozy pri dostatočnom počte organizujeme aj zo Žiliny, Prievidze a Banskej Bystrice. Mnohé zájazdy ponúkajú nástupné miesta už od východu. Pri objednávaní zájazdu si klienti môžu zakúpiť miestenku, čo im umožní vybrať si konkrétne sedadlá, inak sú samozrejme vždy usadení spolu. Pre väčšie pohodlie ponúkame na zájazdoch aj možnosť doobjednania dvojsedadla, teda samostatného sedenia, ktoré klienti oceňujú hlavne pri dlhších zájazdoch, pretože im ponúka viac miesta a komfortu. A viac komfortu im poskytne aj stále sa rozširujúca ponuka zájazdov bez nočnej jazdy. Sprievodcovia na našich zájazdoch disponujú vysokou mierou vedomostí o navštívených lokalitách a klientom poskytujú zaujímavý výklad už počas cesty. Ďalej pri presunoch medzi jednotlivými lokalitami a samozrejme aj v navštívených miestach. Väčšina našich sprievodcov pre cestovnú kanceláriu sprevádza už mnoho sezón a s našimi vernými klientmi si počas týchto rokov vytvorili priateľské vzťahy. Nie je teda ničím výnimočným, že klienti si zájazd vyberajú aj podľa konkrétneho sprievodcu. Počas zájazdov ponúkame aj zakúpenie sprievodcovského audiosystému. Ten umožňuje klientom voľne sa pohybovať počas prehliadok a zároveň počúvať zaujímavý výklad. Vstupy, ak to program vyžaduje, rezervujeme vopred alebo ich upozorníme na nutnosť nákupu vstupeniek. V takýchto prípadoch im s rezerváciami radi asistujeme. Prvou krajinou, do ktorej sa spolu pozrieme, je Taliansko. Keďže záujem o ňu neustále narastá, aj my sa snažíme každý rok pripraviť pre klientov nové lákavé programy. V tomto roku sme pridali novinku údolie Aosta, Mont Blanc a Turín. Oblasť je známa aj pod menom Strecha Európy, keďže údolie obklopujú majestátne štíty štvortisícoviek. Jazda lanovkou na Mont Blanc, hrady, pevnosti a program sa nezaobíde ani bez ochutnávky lokálnych produktov. Okruh Severným Talianskom je naopak jedným z najstarších v našej ponuke. Asi sa nenájde človek, ktorý by nepoznal Benátky, Veronu, Miláno či priezračné Lago di Garda. Obľúbe sa tešia aj u školských kolektívov. V ďalšom zájazde sa k jazeru di Garda pridali aj jeho susedia jazera Como a Maggiore. Program Talianske alpské jazera sa stal v ostatných sezónach našim hitom a klienti milujúci nádherné scenérie si prídu na svoje. Zážitok umocní aj plavba na Boromejské ostrovčeky či návšteva rušného Bergama. Mestá ako Savona, Janov a San Remo sú predzvesťou, že reč je o ďalšej talianskej stálici Ligúrskej riviere. To, čo sem každoročne priláka najviac návštevníkov, je 5 malebných dediniek známych pod menom Cinque Terre. Termíny tejto poznávačky navyše ponúkajú možnosť kúpania. Ak sa chcú klienti pozrieť do lacnejšieho a menej rušného Toskánska, odporúčame im program do Umbrie. Tento centrálny región ich prekvapí krásnymi historickými mestami Perugia, Orvieto, Assisi či Civita di Bagnoregio a obdivovať môžu aj veľkolepé vodopády Marmore. Históriou je nabitý aj ďalší zájazd Bologna a San Marino. Už samotný názov o programe čo to prezrádza a k tomu si pridajte Ravennu, Modenu, Parmu a kúpanie v známom letovisku Rimini. Do najslávnejšieho regiónu Talianska prevedie klientov program to najkrajšie z Toskánska. Tu uvidia kráľovnú regiónu Florenciu, ochutnajú najlepšiu zmrzlinu v Siene a hlava sa im zatočí na vrchole šikmej veže v Pize. V cene zájazdu je pripravená aj ochutnávka vín priamo v toskánskych pivniciach. Program je v ponuke v 2 prevedeniach s nočnými jazdami, ale aj bez nočnej jazdy. V prípade záujmu si klienti môžu pri kúpe zájazdu doobjednať aj vstupy do galérie Uffizi. Ak by si chceli dopriať nie jednu, ale hneď 3 ochutnávky a spoznať Toskánsko aj z inej strany, tak odporúčame vínu cestu. Vychutnajú si tu nielen kvalitné vína, ale aj jazdu krásnymi scenériami s návštevou ostrova Elba. Aj v ďalšom programe na klientov čaká plavba, tentoraz na ostrov Capri. Je v cene a okrem nej ich zájazd prevedie pobrežím Amalfi, rušným Neapolom, ale aj slávnymi Pompejami. A tešiť sa môžu aj na výstup na sopku Vezúv. Pre tých, ktorí túžia objaviť aj juh tejto očarujúcej krajiny, sme pripravili program do Apúlie. Okrem návštevy bieleho mestečka Alberobello, kopcovitej Matery či prístavného mesta Bari majú aj možnosť oddychu a kúpania.
V posledných dvoch programoch sa pozrieme do hlavného mesta. Metropola Talianska očarí každého. Či už sa klienti vydajú objavovať diela slávnych umelcov ako Michelangelo, Borromini alebo Bernini, alebo ich fascinuje staroveký Rím a jeho dodnes dýchberúci príbeh, ktorého stopy sa nesú celým mestom, či hľadajú pokoj a vypočutie v chrámoch Vatikánu. Počas tejto poznávačky si budú môcť vychutnať všetky podoby tohto nezameniteľného mesta. Za jeho brány sa vydajú v ďalšom programe a okrem návštevy Ríma na nich čakajú aj ďalšie mestá v jeho okolí. Spomeniem napríklad unikátny park Príšer v Bomarze alebo letnú pápežskú rezidenciu v Castel Gandolfo. V Taliansku sme hlavným mestom skončili, vo Francúzsku ním teda začneme. Paríž, mesto bulvárov, lásky a kozmopolitnej atmosféry. V našom programe nájdu klienti najznámejšie atrakcie a pri objednávaní im ponúkame možnosť včasnej rezervácie vstupov do Louvru a Versailles. Aj tu si môžu vybrať medzi termínmi s nočnými jazdami, ale aj bez nej. Druhá varianta programu v Paríži poteší najmä deti a deti poteší najmä návšteva Disneylandu. Jeho celodenná návšteva však bude obrovským zážitkom aj pre všetkých dospelých. Verte mi, atmosféra vás strhne. Ďalším programom sú najkrajšie francúzske zámky, ktoré klientov prevedú zámkami na rieke Loire. Pompézne sídla, ktoré klientov prenesú do dôb kráľov, šlachticov a očaria aj prekrásnymi parkovými úpravami okolia. Historická atmosféra na klientov dýchne aj v čarovnom Alsasku a Burgundsku, stredoveký Colmar a Dijon, malebný Štrásburg či vinicami posiata krajina, ktorá ponúkne ochutnávku kvalitných miestnych vín. Teraz sa presunieme na sever k zámku Mont Saint-Michel, ktorý je po Paríži druhým najnavštevovanejším miestom v celej krajine. A určite oprávnene. Klienti ho uvidia počas programu do Normandie a Bretonska a zájazd je tiež plný bohatej vojenskej histórie a poteší aj milovníkov krásnej prírody. Tohoročnou novinkou je program Pobrežie Atlantiku z Bordeaux. Ide o neobjavený a predsa tak známy región. Klientov zavedie do mesta troch mušketierov, k veľkolepej pevnosti Boyard a prírodu si vychutnajú pri najväčšej pieskovej dune Európy a divokom pobreží Atlantiku. K pokojnejším vodám, tentoraz Stredozemného mora, sa klienti majú možnosť pozrieť v programoch na francúzskej riviere. Francúzska riviera s kanionom Verdom, ale aj Provencálsko a francúzska riviera ukážu všetku svoju pompeznosť plnú nablískaných jacht a nádherných prímorských promenád. Ďalšou časťou Európy, ktorú vám predstavíme na našich zájazdoch, sú krajiny Beneluxu. Rokmi obľúbený zájazd Kvetinové Holandsko a Belgicko je plný tulipánov a veterných mlynov. Okrem vyhľadávaného kvetinového parku Keukenhof klienti navštívia aj hlavné mesta Brusel a Amsterdam, ale aj prístavné mesto Rotterdam plné modernej architektúry. Jarné tulipánové termíny vystrieda v lete pohodový a veľmi podrobný program. Okrem spomínaného Bruselu a Amsterdamu na klientov čakajú aj magické Bruggy, Haag či vodné mesto Giethoorn. Poslednú z krajín Beneluxu majú možnosť navštíviť počas zájazdu, ktorého názov prezradí asi všetko. Malebné údolie Rína a Mosely s návštevou Luxemburgu. A doplníme už len to, že na klientov čaká aj plavba po Ríne, rozprávkový hrad Elc a ochutnávka najlepšieho moselského Rieslingu. Takto jednoducho sme sa dostali do ďalšej krajiny. V Nemecku sa na jeho severe môžu klienti prejsť kedysi významnými historickými centrami obchodu, mestami Hanzy. Prechádzka na nich čaká nielen v Brémach, Hamburgu či Rostoku, ale v prípade odlivu aj po dne Vatového mora. Do hlavného mesta Berlína sa pozrú v krásnej trojkombinácii spolu s Postupimom a Drážďanmi. Vo všetkých troch sa písala bohatá história celej krajiny. No a po programoch plných histórie trochu zmeníme cieľovú skupinu. Tou aktuálnou sú totiž deti, pre ktoré sme pripravili krásny zájazd do Legolandu, pozrú sa aj na zámok a do zoo. Osvedčená kombinácia Mníchova a Salzburgu dominuje ďalšiemu krátkemu programu. Dve mestá ponúkajúce až neuveriteľne bohatý a rôznorodý program. Kráľovský palác, olympijský areál s výhľadkovou väžou alebo automobilová továreň BMW či rodný dom Wolfganga Amadea Mozarta. No ako v rozprávke sa klienti ocitnú aj v Bavorsku. Očaria ich tunajšie zámky s krkolomnými názvami Neuschwanstein a Hohenschwangau, ale aj krásna príroda nemeckých Alp. Alpy dominujú aj ďalšie stálici v ponuke, Alpský okruh a Bodhamské jazero prevedie klientov 4 krajinami a stretnú sa aj s ľadovým mužom Oci. Pri vysokých štítoch Európy ešte ostaneme, keďže neodmysliteľne patria k Švajčiarsku. Tu máme pripravené 2 zájazdy a oba ponúkajú nezabudnutelný pohľad na mestá, kultúru a hlavne prírodu tejto inšpiratívnej krajiny.
V ďalších programoch si odskočíme o niečo viac na sever, kde ponúkame dve mimoriadne obľúbené poznávačky. Okruh Škandináviou je krásnou objavnou jazdou Dánskom, Švédskom a Nórskom a najkrajším bodom programu je určite prechádzka na fotogenickú kazateľnicu. Aj Pobaltie a Helsinky prevedie klientov viacerými krajinami, ich hlavnými mestami, ale aj ďalšími lokalitami. V cene oboch zájazdov sú zahrnuté aj trajekty. K našim západným susedom sa pozrieme v tohoročnej novinke, ktorá klientov opäť zavedie do hôr. Najmalebnejšia dedinka Rakúska Hallstatt, kúpeľné mestečko Bádiš, ale aj jazda lanovkou. Ďalšia zaujímavá kombinácia je u nás známa pod skratkou RTS. Áno, reč je o Rakúsku, Taliansku a Slovinsku. Určite poteší nielen zaujímavo vyskladaný program v 3 krajinách, ale aj tohoročný veľkonočný termín. V ďalšej časti prezentácie pomaly postúpime na Balkán, kde je prvou poznávačkou Slovinsko a Plitvické jazerá. Klientov čaká aj výnimočný Predjamský hrad a veľkolepá jaskyňa Postojná jama. Vyvrcholením programu sú už spomínané chorvátske Plitvické jazerá. Tie však nie sú jedinou pýchou Chorvátska a tak sme si pripravili aj ďalšiu novinku – národné parky a poklady Jadranu. Tá klientov presvedčí, že Jadran sa skutočne oplatí navštíviť. Historické mestá Šibenik, Trogir a tiež národný park Una v susednej Bosne a Hercegovine. Nezabúdame ani na čas vyhradený na kúpanie. Ten pravý Balkán objavia klienti v ďalších 2 programoch – Balkán a Veľký okruh Balkánov s Dubrovníkom. Spoznajú pritom Srbsko, Čiernu horu, Bosnu, ale aj Kosovo, Albánsko. Krajiny pútajú svojou prepletenou históriou a nádhernou divokou prírodou. V nasledujúcich zájazdoch sa pozrieme do Bulharska a Rumúnska. Medzi novinky sa v tomto roku zaradil bulharský okruh, ktorý klientov presvedčí, že krajinu sa oplatí navštíviť nielen ako dovolenkovú destináciu, ale očaria svojim vnútrozemím s množstvom historických a prírodných pamiatok. Ako novinka sa teší veľkému záujmu, z čoho máme radosť a rovnako teší aj neutíchajúci záujem o program do Rumúnska a tajomnej Transylvánie. A keďže táto krajina má naozaj čo ponúknuť, pripravený máme aj druhý program, ktorý klientov zavedie až do hlavného mesta Bukurešť. V Poľsku klientom ponúkame 3 programy. Všetkým známe mestá Krakov a Vroclav, nádherné Mazurské jazerá a očarujúce pobrežie Baltského mora a novinku, ktorá je rozmanitá farebná cesta Poľskom. Klientov prevedie malebnou dedinkou Zalipie, hlavným mestom Varšava a prírodu tu reprezentuje Bielovežský národný park. A zo severu sa presunieme na juh do Maďarska, kde máme rovnako pripravené 3 programy. Ako krajinu kúpeľov a vína ho klientom priblíži prvý z nich. Kúpele Hevis, Šarvár, ale aj dobre známy Balaton s malebnou levandulovou dedinkou Tihaň a samozrejme ochutnávka vína. Aj v druhom programe ochutnajú skvostné tokajské vína, navštívia mesta Eger, Miskolc a Gödöllő a posledný z trojice je oslavou maďarských gurmánskych klobásových tradícií. Nie len slávny festival tejto tradičnej pochúťky, ale aj zážitkové predstavenia jazdeckého umenia maďarských čikošov a skanzen tradícií v Szentendre. A dostávame sa k našim mimoriadne populárnym programom do Českej republiky. Začneme hneď za hranicami na krásnej Morave. Známa trojica miest, Lednice, Valtice a Mikulov a neodmysliteľná ochutnávka vína, Brno a tiež priepasť Macocha. Južnou časťou Čiech klientov prevedie program Česko a Rakúsko, brehmi Dunaja a Vltavy. Tu si už podľa názvu odskočia aj do Rakúska a čaká na nich jedinečný český Krumlov, Jindřichův Hradec a ďalšie miesta. Novinka na Šumave je nabitá unikátmi tejto lokality. Podzemné katakomby v Klatove, najvyššie položený hrad v Čechách Kašperk, vlčí výbeh v obci Srní, ľadovcové Čierne jazero. Posledný deň je venovaný nemeckej strane pohoria, Bavorskému lesu. Zlatý český trojholník je programom, ktorý je hitom už niekoľko rokov. Nie sa čomu čudovať. Ide o skutočne nádhernú časť Čiech a okrem známeho lázenského trojuholníka navštívia klienti aj unikátne situovaný Loket či Bečov s jeho fantastickým príbehom záchrany relikviáru svätého Maura. Aj Praha a zámky v Čechách je mimoriadne obľúbený zájazd. Na klientov okrem hlavného mesta čaká aj dobre známy Karlštejn či České Budějovice a hrad Hluboká. Program Rozprávkové putovanie klientov prevedie zaujímavými lokalitami, po ktorých sa prechádzali princovia a princezné, no najväčším lákadlom je hrad Morisburg s tanečnou sálou, kde sa natáčala najobľúbenejšia vianočná rozprávka Tri oriešky pre Popolušku. Keďže české rozprávky sú často plné čertov, pre všetky neposlušné deti a ich rodičov sme pripravili zájazd do pravého českého pekla. Netreba sa báť, okrem toho malých cestovateľov poteší návšteva safari parku a rozprávková dedinka.
Zájazd Adršpašskej skaly a tajomné česko-poľské pohraničie prevedie klientov majestátnymi skalnými mestami a navštívia aj poľský hrad Kšiaš s tajomnou históriou. Program Zámky na Orlici ponúka návštevu Podorlicka s výnimočným počtom hradov a zámkov v lone krásnej prírody, tiahnúcich sa pozdĺž rieky Divoká Orlica. Týmto veľmi nápadne pripomína zámky na Loire vo Francúzsku. Posledný český program klientom ponúkne dni nabité pamiatkami UNESCO, Národný Žrebčín, Český Versel či židovská štvrť v meste Třebíč. Na záver vám predstavíme dva programy, ktoré klientov presvedčia, že aj u nás sa nájde množstvo krásnych a raritných pamiatok. Tatria Severný Spiš predstavia naše najvyššie pohorie, klientov zavedú do rázovitej dedinky Ždiar, zažijú plavbu na drevených potiach, ale aj ochutnávku prvej slovenskej whisky. V druhom programe majú klienti možnosť poznať stále tak málo známe gotické skvosty, historicky mimoriadne cenné kostoly s unikátnymi nástennými maľbami a freskami a bodku za programom urobia Košice. Tie zároveň urobili bodku za našim predstavením autobusových poznávacích zájazdov. Dovoľte mi poďakovať za pozornosť a prajeme vám úspešný predaj.